Prečo je u mňa Slovensko na prvom mieste? Som profesor Hrušovský. 10 rokov života som strávil vo Francúzsku a ďalších 20 rokov života vo svojej rodnej Bratislave. Posledných 5 rokov života pracujem na rozličných pracoviskách po celom Slovensku ako lekár. A hlavnou lekciou, ktorú som si odniesol, a hlavným ponaučením, ktoré som si odniesol z pobytov zo zahraničí, je, že všetci majú svoj vlastný systém. Francúzi francúzsky, Briti britsky, Česi český, Rusi ruský. A tak základným poznatkom ľudí, ktorí cestovali po svete, je, že každý pracuje podľa seba, pre seba, na základe svojich vlastných historických skúseností a podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia pre svoj ľud.